23. januára sa v športovej hale na Kolárovej ulici odohralo stretnutie 8. kola extraligy v stolnom tenise. V priamom súboji o prvú pozíciu v tabuľke privítal aktuálne druhý celok súťaže Stavo Impex Holíč, vedúci tým SK Vidrany. V úvodnej štvorhre Hanák s Novotom podľahli dvojici Muško Lelkeš 1-3. V nasledujúcich dvojhrách však už takmer jednoznačne dominovali Holíčania. Hanák i Novota nedali súperovi žiadnu šancu, ktorý dokázal využiť iba zaváhanie domáceho Truxu k zisku druhého bodu. Aj za výdatnej podpory početnej skupiny fanúšikov Stavo Impex pod vedením trénera Madela vyhral 6-2 a prevzal pozíciu lídra súťaže Extraligy. No, môžem povedať, že celok Vidran zahral veľmi dobre. My ich poznáme, ako sú tam veľmi dobrí hráči. Naviac my sme sa trošku viac pripravovali na nich, tak jak keď sme hráli u nich. Čo predovšetkým si myslíte, že rozhodlo to, že tento dnešný dôležitý súboj sme vyhrali? Myslím si, že obecenstvo bolo skvelé, chalani boli dobre pripravení a myslím si, že tu bola veľmi dobrá športová atmosféra. Môžem povedať, že vo Vidranoch bohužiaľ nebolo objektívne obecenstvo a rozhodcovia to brali na ľahkú váhu, nezvládli sme to tam psychicky vôbec my vo Vidranoch. Dnes však bola situácia iná, zdarilo sa vám aj herne, myslím, že aj rozhodcovia rozhodovali tak, ako mali? Môžem povedať, že rozhodcovia boli perfektní, skrátka jednoducho obecenstvo bolo štvrtým našim hráčom. Posilnený víťazstvom nad favorizovaným súperom si hráči Stavo Impexu veria. Spolu s trénerom i prezidentom klubu majú jediný cieľ – vyhrať tohtoročnú súťaž a získať už tretí majstrovský titul. Určite chceme byť tretíkrát majstri. Ja viem, že Vidrani nám to veľmi znepríjemňa, ale myslím si, keby to športovo bolo, tak vôbec by som sa nehneval, ale chcem, aby aj vo dvete to bolo tak športové, tak jak to bolo u nás. V úsilí dosiahnuť po tretíkrát najcennejšiu trofej budeme extraligovému Stavo Impexu držať palce. Podporiť a povzbudiť našich hráčov v ich snažení môžete už na najbližšom domácom stretnutí, ktoré by sa podľa plánovaného rozpisu malo hrať v športovej hale na Kolárovej v piatok 20. februára.